Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Quit and Build Show. Tentokrát to bude s Michalem Vavřincem. Čau Mišo, děkuju za přijetí pozvání. Ahoj. Som mu napísal, že ma mrzí táto komunikácia, kedy mi nevysvetlil vôbec žiadny dôvod, že prečo som bol vylúčený. Takže musia ísť len traja pretekári. Vieš, bez rozhodcu. No. Ale dvoch sa vôbec nepýtal a na mňa vyslovene akože klamstvo urobil. On tvrdil, že kontaktoval tých pretekárov a že všetci boli s tým v pohode, že povedal, že dobre. Ku prospechu športu je, aby v každom kraji bola nejaká súťaž. Nemôže byť všetko centralizované vo zvolenie. Na základe tohto prišlo vylúčenie z reprezentácie, že má zákaz reprezentovať Slovenskú republiku, to dievča. Chcel by som, aby sme sa nejakým spôsobom zjednotili ten silový trojboj, aby sme sa spojili a aby sme pracovali pre dobro silového trojboja. Pro vás, co Míšu neznáte, Míša je, můžu říkat Míša? Jasné. Jo. Co Michala neznáte? Pozor, důležité hlášení, to je poprvé, co přerušuji nějaký podcast, ale pro někoho, kdo Míšu zná a zajímají ho spíše věci, které se aktuálně dějí na Slovensku, kterým je věnovan zbytek podcastu, přetočte si video na 12 minut a 33 sekund. Soutěžící v silovém trojboji, mezinárodní rozhodčí, trenér, jak na mezinárodní úrovni, nebo že trénuješ prostě tvoje slovenský atlety, tak i osobní trenér. A Míšo, já se ti chci zeptat, jakým způsobem ty ses vlastně k tomu trojboji dostal? No, dostal som sa k trojboju tak, že som začal cvičiť proste vo fitku komerčnom ako taký normálny cvičenec. V podstate ja som športoval akože od detstva, hrával som basketbal. No a vtedy veľmi som, ako keď som bol v puberte alebo tak, od toho detstva som strašne bol taký súťaživý v tom basketbale, chcel som byť dobrý. No a nemám bohviakú výšku. No a keď som prišiel do nejakého veku, možno 20 rokov, 19, 20, 21, tak už som nestačil proste tými fyzickými parametrami. Tak chcel som to dohnať nejakým spôsobom, presne tou silou, fyzičkou a tak ďalej. Tak preto som začal cvičiť vo fitku a no nejako špeciálne mi to nepomohlo do toho basketbalu, ale zase začal som mať tie silové výkony, akože povedzme, že oproti mojim kamošom alebo tak nejaké nadpriemerné, tak skôr som sa potom začal venovať tomu fitku, tomu trojboju, postupne som skončil s tým basketbalom, no a tak som vlastne prišiel do trojboju, nejaké prvé 2 roky som to ako hobby vlastne bral, ani som nesúťažil, len teda som cvičil v tom fitku, snažil som sa zlepšiť v tých 3 disciplínach. No a tak, a potom som vlastne začal súťažiť, narazil som na klub v Piešťanoch, telovýchovná jednota Družba Piešťany sa volá ten klub, pána Stiskala, Juraj Stiskal, zdravím, ak to náhodou pozerá. A tak vlastně jsem se dostal do toho IPF trojboje. Rozumím tomu. Ale ty vlastně, to jsem divákům ještě neřekl, ty nejseš zaměřený na rough silový trojboj, ty děláš equip. Všechny tvoje rekordy jsou obrovský, zapsaný v equipu. Já nevím, jestli jsou vlastně do 93 nebo ve 105. Je to 320 dřep, jestli to je aktuální. 298, což je jako neskutečný číslo. To bude, předpokládám, i nějaký rekord, nevím, evropský, něco takového, nebo už třeba překonaný, ale rozhodně to musel být nějaký rekord. No, vieš čo, takto, tých 320 to bolo v 9-3, ten equip, a tých 298 to som dal teraz minulý týždeň ešte len na majstrovstvách Slovenska v Sabinove. Jo, takže to bylo. Hej, a tam vlastne je to len národný rekord, nie je to nejaký európske, nič, tam je svetový rekord, je tam 325,5 v tej kategórii disciplíne. Čiže tak, a to už je 105. Vlastne ja som súťažil prevažne 8-3, potom 9-3, no a potom vlastne mal som nejaké zranenia a tak ďalej a tam som pribral pri tom zranení a v podstate teraz sa venujem primárne benchu, chcem sa vrátiť do celého trojboja, ale aktuálne môžem robiť len bench súťažne. Čiže tam som vlastne pribral a už som v 105. No a proste tie výkony na ten bench jednoducho, keď máš viac skill, tak to roste nahoru. Pak ještě tvůj tah 285. Tuším, alebo 8,7. Teraz neviem. Asi 8,5, no. Alebo 8,7, neviem si, to je jedno. Hele, a co se stalo teda, že nemůžeš najednou nějaká
Nejaké vážne zranení? Vieš čo, ja som mal, zrejme to bolo nejaké dlhodobejšie, spôsobené nejakou dlhodobou únavou alebo možno zlou regeneráciou. Zranenie chrbta mám proste prasknutú platničku a z časti akože vytečenú, no ale ako extrúzia platničky v podstate plus sú tam opotrebované tie klby, facetové klby sa to volá, vieš, okolo tej platničky a chrupavky a tak všetko s tým spojené proste. Takže teďka se aktuálně nemůžeš věnovat celému trojboji, děláš ty benče, který rostou raketově. Akože s mojím fyzioterapeutom Filipom Tomčíkom sa snažíme to už vyše roka dať dokopy, už možno, že aj rok a pol. Vlastne posledná moja súťaž v trojboji, taká seriózna, boli majstrovstvá Českej republiky družstva Equip. To boli posledné ekvipácké družstva v Česku. Tak tam ma Jirka Prášek zavolal ako hosťovať v podstate. No a potom postupne už som mal ten chrbát zlý a odvtedy sa to vlastne snažíme zrehabilitovať, hovorím skoro rok a pol. A už to ide akože dobre smerom. Zlepšuje sa to ale veľmi pomaly. Aktuálne som možno na nejakých 200 kg na dreba a 220-230 mŕtvy ťah. Čiže ako už viem niečo zdvihnúť, ale není to na súťaž ešte. No. Rozumím. No. A ty seš teda i mezinárodní rozhodčí. Jak ses vlastně k tomuhle dostal? Že prostě si řeknu, jo, dobrý, stanu sa mezinárodním rozhodčím v powerliftingu. No vlastne, ja to tak zoširoka zoberiem. Jasne. Keď som začal robiť trojboj, tak začal som trénovať, začal som súťažiť, áno. Mal som okolo seba ľudí, ktorých som pripravoval na súťaže, stále sú v mojom klube niektorí a tak ďalej. No a v podstate prídeš k tomu, že keď máš okolo seba tých ľudí, teraz každý je napríklad v inom klube a tak ďalej, tak postupne chceš v podstate, aby chceš pre nich vytvoriť podmienky, zištne poviem aj pre seba, hej, aj pre všetkých, ako pre pretekárov. Chceš spraviť nejaké podmienky, chceš akože budovať niečo, chceš vytvárať ten trojboj. No, tak založili sme si klub, vieš, no a potom, jak sme založili klub, tak samozrejme musel som byť rozhodca, aby sme zase mali z toho nejaké benefity, že teda máme rozhodcu v klube, no a v podstate potom prišlo k tomu, že už nejakí pretekári boli v repre, sa dostali do repre z nášho klubu. No a zase na Slovensku je dosť málo medzinárodných rozhodcov, vieš, teraz je 6, vtedy bolo 5 medzinárodných rozhodcov. No a v podstate je niekedy problém zohnať toho rozhodcu na medzinárodnú súťaž, alebo bol v minulosti trošku. No a keď chceš nejakú väčšiu výpravu robiť, chceš proste urobiť fakt veľkú výpravu do repre na medzinárodnú súťaž, tak potrebuješ toho medzinárodného rozhodcu, vieš. A podľa pravidel IPF máš, že maximálne 3, respektíve 4 ľudí môžeš poslať bez rozhodcu na medzinárodnú súťaž a potom musí ísť jeden rozhodca do 14 ľudí. A keď chce poslať ten štát viac ako 14 ľudí, tak 2 rozhodcov. Tak si hovorím, tak musí spraviť medzinárodného rozhodcu, vieš. No a druhá vec zase je aj taká nejaká tá prirodzená, ako či sa to povie cieľavedomosť alebo čo, vieš, tak kurník, tak robíš nejaký šport, tak chceš všetkými možnými spôsobmi smerovať k tomu, že chceš čo najlepšie sa tomu venovať, vieš, tak nekúpiš si kameru za 20 €, ale kúpiš si riadno, vieš, keď na to máš, vieš, tak chceš robiť čo najlepší podcast, tak ja chcem čo najvyššie sa dostať v tom rozhodovaní, v koučovaní, od všetkom, no. Rozumím. Takže tak, no. Nějaký přirozený, jak to na mě tak působí, prostě přirozený průběh k tomu, že chceš i trošku se vlastně revanžovat tomu sportu. Určitě. OK. A hele, tvoje kariéra trenéra, toho rozhodčího, jde to prostě nějak jako skloubit všechny tyhle ty věci, že jo? Jak třeba obstaráváš svoje lidi, když zrovna když jsi zrovna jako někde mimo na medzinárodních závodech například. No takto, akože dá sa to sklobiť, len samozrejme, že je to ako veľa tej roboty okolo toho. Tieto veci sa dajú sklobiť, vieš, že aj to napríklad pasuje dokopy, lebo keď máš napríklad nejakých pretekárov na súťaži, úplný príklad, poviem majstrovstvo Európy na Malte v benči teraz. Tak vlastne prvé dni som tam bol ako coach tých svojich pretekárov, no prevažne mám dorastencov juniorov momentálne. No, čiže
to som si odkoučoval, potom tam súťažili nejaký Open alebo Equip Masters, takže tam som nemal nejakých zverencov. Jednu jedinú som mal v Rauke v Opene Ivanku Hornu. Tá tu netrénujem, ale ako súťažný coaching, nebudem si zase brať kredity, ale súťažný coaching. No a to bola len jedna seška, vieš, tam nikto iný potom už nebol v ten deň. No, čiže 2 dní opäť musíš rozhodovať. Minimálne 2 dní musíš byť v dispozícii ako rozhodca na medzinárodnej súťaži. Čiže opäť, ja neviem, prvé 3 dní odkoučuješ, potom odrozhoduješ, no a potom si máš naposledy odpretekať. Ešte, že som vysoká váhovka, že idem na posledný deň. No, čiže dá sa to a potom vlastne to máš pekne spravené, že ty vieš byť užitočný pre ten zväz, vieš, lebo aj odkoučuješ, aj odrozhoduješ, máš aj IPF licenciu, aj medzinárodnú rozhodcu licenciu, čiže vlastne zväz vie ušetriť na tom personálu, lebo nemusí poslať jedného kouča, jedného trénera, ale vlastne má to 2 v jednom, respektíve 3 v jednom, keď ja odpretekám, vieš, čiže... Dá sa to, ale to ešte výhodnejší vlastne nejakým spôsobom. Áno, no určite sú menšie náklady na jednoho človeka, jak na 3 samozrejme, len ako čo je ťažké sklbiť zase, keď to chceš robiť poriadne a profi, vieš, že keď ide fakt o tú profesionalizáciu, robiť to, jak by sa to malo. Ja si berem často od vás inšpiráciu napríklad z Česka, mne sa to páči, jak fungujete. A tak je problém to spojiť s nejakou svojou profesiou, aby si sa mohol aby si mal z čoho vôbec zarábať peniaze, uživiť sa, vieš. Lebo zase opäť medzinárodný rozhodca na nejaké súťaži je neplatená funkcia, vieš. Aj teda coach v podstate. Jasne. Čiže je problém skôr, vieš, keď si stále na medzinárodných súťažiach, to vyriešiť tak, aby si mal nejaký príjem. Akože, a jak to teda řešíš ty napríklad? No, určite je fajn, keď vieš mať nejakých klientov na online coaching napríklad, lebo ten online si spravíš aj zo zahraničia. No a potom, tak musíš mať dosť klientov proste na osobných tréningoch, na online, aby si to nahnal, keď si doma, alebo online teda, keď si tam, no. Čiže to je celé, no. Takže jsi vlastně v tom trojboji ponořený 24/7, nebo nejenom v tom trojboji, ale obecně v tom fitku, předpokládám, že nemáš asi jenom klienty, co se týče powerliftingu, ale jsou tam i nějaký... Mám aj obyčajných zákazníkov, jasné, nemám iba powerlifterov. Mám aj, za to som strašne vďačný a toto ma baví, že mám aj iných športovcov, napríklad boxeristku mám vynikajúcu jednu teraz. Tie bojové športy ma bavia, ako, myslím, nerobím s nimi box samozrejme, ale silovú prípravu, vieš. To ma baví, no. Čiže mám niekoľko, aj bežkyňu jednu mám teraz. Čiže baví ma pracovať s tými športovcami a mimo powerliftingu, no. OK. Ale mám aj úplne obyčajných zákazníkov, akože páni napríklad, čo chce schudnúť, alebo chce sa hýbať, proste a tak, no. OK. Hele Míšo, a tímhle se vlastně dostáváme nějakým způsobem, trošku už, myslím, že diváci, kteří poslouchají, tak už jsme tě představili nějakým způsobem, že vědí, že jsi akreditovaný a člověk, který by o tomhletom měl mluvit. A to je vlastně hlavní důvod, proč jsem dneska tady, aby jsme probrali nějakou tu situaci, která se děje u vás v tom svaze, protože kdo jste možná zaznamenal, proběhla tady i nějaká petice ohledně velkých problémů. Já doufám, že nebudou tak velký, ale od toho tady dneska sedí Míša, aby nám o tom něco řekl. Hele Michale, první věc. Ty jsi byl vlastně donedávna ještě člen, myslím, že výkonného výboru? Nebo tam jsem nebyl nikdy. Nebo jako nějakým způsobem, nějak postavený prostě v tom vašem svazu. Já tomu úplně přesně nerozumím. A teďka už právě nejseš, takže jestli bych tě mohl poprosit o nějaké vysvětlení téhletý situace. Takže ono to bolo tak, že v podstate donedávna som bol nejakým nepísaným reprezentačným trénerom pre dorastecov a juniorov a univerzity. A v podstate potom aj nejakým štýlom som riešil Open. A ono to bolo úplne vlastne takým spôsobom, že nebol som nejako zazmluvnený alebo vyslovene člen niekde výkonného výboru, už vôbec nie. A v podstate minulý rok sa menil viceprezident pre silový trojboj u nás. My sme vlastne, kto by nevedel, my sme spojení s kulturistami v asociácii. Slovenská asociácia fitness, kulturistiky a silového trojboja sa volá náš zväz. No a výkonný výbor funguje tak, že prezident, potom sú tam 2 ľudia za kulturistiku, 2 za silový trojboj.
Čiže ten viceprezident, čo bol a čo je teda presilový trojboj, sa menil minulý rok a niekedy v januári, možno vo februári, ma kontaktoval s prosbou o pomoc, že či by som mohol riešiť reprezentáciu mládeže. No a v podstate riešil som ešte s 2 ďalšími ľuďmi, nebudem radšej menovať asi takto reprezentáciu mládeže. Obidva ľudia proste museli, alebo nie, že museli, ale jednoducho odišli z našej asociácie. Už nie sú členovia aktuálne. Jasne. A v podstate, no myslím si, že to bolo nejako, či to bolo ako z dôvodu nejakých sporov tam s vedením, alebo takto, ako neviem, nechcem to konkretizovať úplne, nevidím presne, že do ich dôvodov, ale môže to tak byť, neviem. No každopádne ja som ostal robiť teda tých dorastencov a juniorov iba na základe nejakého prísľubu, že že sme sa dohodli, že budem s týmto pomáhať. Pretože vlastne máme dosť veľký klub na slovenské pomery, máme aj najväčší akože na Slovensku a v podstate väčšina reprezentantov mládeže je z nášho klubu. Takže aj či RAV alebo Ekvip. Ešte veľa ekvipáckých reprezentantov je v Častej napríklad, tam si zase riešia ktoré pre oni, ale teda mal som riešiť tých dorastencov a juniorov, no. Takže aj mi teda bola vyjadrená podpora nejaká na začiatku roka, že teda áno, že majú teda ja mám ich podporu zo strany toho výkonného výboru alebo viceprezidenta. No a tak, no a v podstate, no taký bol začiatok, no. Čiže takhle ses k tomu dostal, že nějakým způsobem nepsaně, jestli to chápu dobře, nepsaně ti řekli, hele, bylo by hezký, kdyby se o to staral, protože jich máte hodně. Ty jsi to, předpokládám, se z té funkce ujal, jak už nám vlastně na začátku říkal, že chceš trošku tomu trojboji něco vracet, tak nějakým způsobem tuhle funkci vykonával. Áno, samozrejme bez nároku na nejakú odmenu, vlastne na vlastné náklady. Jako, to je ešte tak, by som podotkol, že pre tých, čo do toho až tak nevidia, tak je rozdiel niečo robiť zadarmo a rozdiel niečo robiť na vlastné náklady, vieš, lebo je rozdiel ísť na Kostariku na majstrovstvá sveta s tým, že si zaplatíš letenku, zaplatíš si ubytovanie, zaplatíš si všetko a staráš sa tam o pretekárov a potom ideš domov. A ten týždeň, čo si bol preč, tak si nebol v robote, rozumieš? To je na vlastné náklady. Zadarmo by bolo, keby ti to všetko preplatia. No to je ono. Čiže asi tak, no. Aha. Takže teďka se teda nastala nějaká ta situace v tom svazu, asi vyexkalovala do nějaký tý, že už tě prostě řekli, hele, už nemáme zájem, nebo jak to teďka vlastně funguje? S tím jako nějakým teda odvoláním pofiderním. Vlastne ono to bolo tak, že len sme si prečítali zápisnicu z nejakého výkonného výboru a teda dostalo sa ku mne po nejakých zdrojoch, že ma vylúčili z tej pozície. No a v podstate ja som kontaktoval pána viceprezidenta pre silový trojboj, že či je to pravda. Najprv mi nereagoval, potom keď sme ho viacerí kontaktovali, povedal, že áno, že je to pravda, že sa menil ten personál, tak som mu písal e-mail, teda písomne, nech teda máme niečo zdokladované ako nejakú komunikáciu, takže písomne som mu písal, že či je nespokojný či bol nespokojný s mojou prácou, alebo aký je dôvod vlastne toho vylúčenia a že čo sa očakáva teraz, aby som robil od asociácie, či mám nejako pomáhať ďalej. Na to a vtedy som ho poprosil, aby mi do konca týždňa odpovedal. Už neviem, ktorý to bol týždeň, niekedy v lete. Kvôli tomu, že už sa riešila nominácia na mestrovstvo Európy na Litvu, malo sa už pomaličky odchádzať na Maltu, na ten bench press Európu. A ešte tam je Rumunsko vlastne, čo je budúci týždeň, Equip Open svet. Takže som mu dal taký deadline, že bol by som rád, aby mi odpovedal do piatku, lebo je veľa práce pred nami, aby som vedel, čo mám vlastne robiť, hej. Samozrejme, že mi neodpovedal, e-mailom ani nejak, takže som napísal potom teda v sobotu, vlastne potom kvázi deadline,
som mu napísal, že ma mrzí táto komunikácia, kedy mi nevysvetlil vôbec žiadny dôvod, že prečo som bol vylúčený a že teda tým pádom beriem to tak, že nemám pre asociáciu viacej robiť už nič. Každopádne zvlášť odseku som mu napísal, že keby bol z budúcnosti záujem o moje služby, tak nech ma neváha kontaktovať. A no to je všetko v podstate. A potom ešte som napísal mail na všetkých štatutárov klubov, že sa zmenilo to personálne obsadenie v tých komisiách. Dal som link na stránku na asociáciu, kde je vypísaný už ten nový zoznam tých komisí. Takže poprosím, aby všetci kontaktovali tie nové komisie. To je celé. Ako som poslal na štatutárov e-mail, tak do pár minút mi napísal pán viceprezident, či si môžeme zavolať. Tak potom sme si v nasledujúce dni niekedy zavolali. A vlastne v telefóne mi pán viceprezident tvrdil, že pre neho som vlastne hlavný reprezentačný tréner ja, že nič sa nezmenilo, že mám robiť ďalej všetko. A ja som mu povedal, že dobre. Ešte mi na to povedal, že vlastne na tých komisiách, čo je napísané v tých zoznamoch a tak ďalej, že na tých komisiách vôbec nezáleží, čo je napísané na internete, pretože tie komisie nemajú význam, pretože všetko riadia kulturisti. Takto mi to povedal do telefónu. No ja som mu na to tako oponoval, že pozri sa, to nie je že o tom, že kto je napísaný akože funkcia, ale o to, kto bude robiť prácu, pracovať. Takže asi záleží na tom, lebo to má byť nejaká pracovná, akože, vieš, tak niekto musí robiť prácu, vieš. No a teda on mi povedal, že pracovať mám ďalej vlastne a že pre neho som hlavný reprezentačný tréner. Tak som mu povedal, že či mi to vie dať písomne, že som hlavný reprezentačný tréner s tým, že to bude o tom vedieť vedenie. A on, že nie, to mi nemôže dať písomne. Tak mu vravím, že tak tým pádom to neviem, čo chce odo mňa, vieš, tak potom je to taký ako zamotaný docela to vypadá. No, čiže písomne mi to nemôže dať, ale mám robiť ďalej, hej. Takže hovorím, že tak pre mňa si ty prezident USA tým pádom. Jo, no jasne. Ako ústne, nie? No, takže tak sa ma opýtala, že či už ďalej nechcem robiť nič. Že či končím so všetkým ohľadom repre. Ja som mu povedal, že nie, čakám na ponuku, ako som ti napísal v maili. Čakám na vašu ponuku, ale ponuka chcem, aby prišla písomne, aby tam bolo jasne napísané, čo mám robiť a ako mi to bude kryté. Ja si to oficiálne pekne písomne všetko splním, vy si splníte voči mne veci. Áno, buď sa dohodneme na podmienkach, alebo sa nedohodneme, ale čakám na vašu ponuku, ktorá chcem, aby prišla písomne, aby o tom vedelo vedenie, keďže podľa jeho slov všetko vedú kulturisti. Tak potom aj o tom vie vedenie, samozrejme. No a to mi povedal, že takto nič. Tak hovorím, dobre, v poriadku. No. Takže teďka jste se vlastně dostali do takového mrtvého bodu, prostě, kde ty jednoduše prostě nechceš nic dělat, protože to nemáš písemně, což je naprosto pochopitelný. Nebo no ja nie, že nechcem nič robiť, ja čakám, stále čakám na ponuku. Ja čakám na to, kým mi niekto napíše, že ja stále čakám na to, kým dostanem ponuku. Ja som žiadne dostal, nikto ma neoslovil, že mám niečo robiť. Vieš, to bolo všetko po telefóne toto. No a potom vlastne prišla taká dosť zásadná vec, že na majstrovstvá Európy na Litvu sa robila nominácia v pondelok 29.9. Z pondelka na útorok, vtedy končila nominácia. My sme boli na Malte. A v piatok, čiže 2, respektíve 3 dní pred koncom tej nominácie, v piatok večer mi napísal pán viceprezident, že 11 ľudí sa hlásilo, čo splnilo limity a všetky podmienky. Bolo 11 ľudí, ktorí splnili všetky možné podmienky, ktoré sú pre vstup do repre. No a napísal mi pán viceprezident, že z tých 11 ľudí, že sa rozhodli nominovať 3 ľudí na tú Litvu. A že žiadajú klub KSTK Piešťany, aby zabezpečil coaching na tej súťaži. A ja som mu teda odpísal, že chcem vedieť dôvod, prečo nepovolili štart 8 pretekárom, ktorí splnili všetky podmienky. A chceli si to, boli zmierení s tým, že komplet všetko si celé zaplatia. Všetky náklady. Takže vy nemáte něco takového, sorry, že ti do toho skáču, takový to, když se umístíš do 6. místa z 12 lidí nebo něco takového, takže ti jako půlku proplatí nebo něco takového.
Nič. Ako niekedy sa stane, že zaplatia napríklad štartovné, alebo niektorým osobám zaplatia aj možno viacej, ale akože paušálne to tak nefunguje. Jo, okay. No, to by bolo zase iná debata, no, baviť sa o tom rozpočte, ktorý vlastne ani nie je. No. Ale takže tebe zajímalo, proč teda těm 8 nepovolili Proč štart? im nepovolili štart, keď všetko majú splnené. A druhá vec ma zaujímala, prečo asociácia nariaďuje klubu KSTK Piešťany, aby zabezpečila coaching. Či mám tomu rozumieť tak, že asociácia nie je schopná zabezpečiť coaching na mestrovstvách Európy. No. Na to som nedostal odpoveď žiadnu, tak som sa spojil s druhým členom výkonného výboru vtedajším, pánom Novomeským, ktorý bol zástupca pretekárov vtedy. No a ten samozrejme bojoval za to, aby tam mohli ísť tí pretekári, keďže majú splnené všetky podmienky. No a neboli sme úspešní, pretože pán viceprezident s nami prestal komunikovať. A tak som v pondelok ešte sme zistili to, že pán viceprezident celej trojberskej obci, aj vo vedení asociácie všetkým povedal, že ja som mu povedal do telefónu, že už nepohnem viac pre asociáciu ani prstom. A povedal, že vlastne to je všetko moja chyba, že ja som sa urazil na niečo, asi že ma teda vylúčili a že teda odmietam robiť pre reprezentáciu. No, takže to je vyslovené klamstvo, pretože písomne mám zdokladované, že som povedal, že čakám na ich ponuku a aj som mu to isté do telefónu povedal. Takže som mu v pondelok posledný deň v nedeľu ešte deň pred koncom nominácie som mu napísal mail, že teda keďže so mnou nekomunikuje vôbec písomne, tak mu chcem prísť s ponukou prvý teda ja, keďže som žiadno nedostal, takže sa ponúkam sa ísť vlastne rozhodovať na tú Litvu, že som v ponuke ako rozhodca. Ešte mimochodom spomeniem, že ďalších 2 medzinárodných rozhodcov sa vôbec nepýtal, vieš. Jo. On proste povedal pretekárom, že ja odmietam ísť ako rozhodca a žiadny iný rozhodca ako nemôže ísť vtedy na tú Litvu, takže musia ísť len 3 pretekári. Jo. Vieš, bez rozhodcu. No. Ale 2 sa vôbec nepýtal a na mňa vyslovene akože klamstvo urobil. Takže som mu napísal opäť mail, že som k dispozícii na rozhodovanie na Litvu. No a na to mi vôbec nereagovala, aj tak tam nominoval len tých 3 ľudí. Čiže to malo za následok to, že zástupca pretekárov vo výkonnom výbore odstúpil, lebo sa nemení ďalej ako na týchto veciach podieľať proste. Takže sa tam vymenilo nejaké vedenie v tom výkonnom výbore a celé to personálne obsadenie sa nejako zmenilo. Ďalej bol ďalší reprezentačný tréner alebo asistent reprezentačného trénera, ktorý mal na starosti Masters, pán Horný, tak toho vylúčili tiež, myslím si, že bezdôvodne, alebo ja aspoň nepoznám ten dôvod. Ako jediný taký motív vidím, že tento pán prestúpil aj s Ivankou Hornovsovou dcerou, vlastne prestúpil do môjho klubu, z klubu terajšieho prezidenta asociácie. Tak neviem, či to má s tím nějaký souvis, alebo nie. Nějaký politikaření zase. No. Jak na to, zeptám se, víš, jak na to reagovalo těch 8 sportovců, kteří jako nebyli nominovaní, i když splnili vlastně všechny ty podmínky? Máš tam, áno. Väčšina z tých športovcov dala sťažnosť. Poviem na rovinu, sťažovali sa mne a ja som im pomohol v tom. Veľa športov sa sťažovalo, ja som im s tým pomohol, ja som ich usmernil, kde majú napísať sťažnosť na ministerstvo, kde majú napísať sťažnosť na IPF-ku a oni napísali a poslali to. Čiže, lebo už u nás, vieš, tak nemáš sa kde už sťažovať. No, už ten viceprezident keď inštitúcie vlastne nefungujú v podstate, no, takže tak a v podstate niektorí tí pretekári, opäť tam bolo také, povedal by som klamstvo, alebo polopravda od pána viceprezidenta. On tvrdil, že kontaktoval tých pretekárov a že všetci boli s tým v pohode, že povedal, že dobre. Že nejdu. Lenže, čo ja mám info, tak určite nekontaktoval všetkých, minimálne nekontaktoval tých, ktorí sú členmi môjho klubu. A pozri sa na to tak, že si dorastenec, máš 17 rokov, 18 a zavolá ti viceprezident asociácie, že
ahoj Honzo, je tu taký zlý Ujo Vavrinec, ktorý povedal, že na teba kašle a že nepohne pre teba ani prstom, tak z toho dôvodu sme museli znižiť nomináciu na 3 ľudí z 11 oka. Tak čo mu povieš, nie ideme na súd, alebo čo mu povieš? No povieš mu iba, že aha, dobre. Vieš, ale evidentne tí pretekári, keď vypísali consent form, keď poslali ADL certifikát, keď sa pripravovali poctivo pol roka, keď dávali oni žiadosť do repre, lebo u nás to funguje tak, že musíš ty žiadať o repre, že si splnil limity, tak asi tí pretekári chceli ísť do tej Litvy, vieš. Tak čo mu majú povedať ako do telefónu, že nie, nesúhlasím s tým, ideme do Lozánu, na arbitrážny súd, alebo čo mu má povedať ten dorastenec junior. Nemáš moc jako žádný páky. Áno, tak povie, že dobre, no a on potom povie, že všetci sú s tým v pohode, vieš, to je za mňa svinstvo. Aha, rozumím tomu. A pak tam byly ještě nějaký další 2 body, které nebyly úplně příjemný z nějakého toho. Jedno bylo, že vlastně že nemáte nějakou dostatek organizátorů, kteří můžou Ty myslíš tu petíciu priamo? Jo. To je jediný můj zdroj, z kterého tak nějak jako můžu čerpat. Jasné. Takže keď sa bavíme o tej petícii, vlastne jeden z tých bodov, to bol bod číslo 2, sme teraz prebrali. To bolo to odvolanie pána Horného a mňa z tej reprezentácie. Áno. Tak. V podstate celá tá petícia vychádza zo zápisnice z výkonného výboru, myslím, že z 8.10. A bod číslo 1 tam bolo, že vlastne výkonný výbor zhodnotil, že výkonnosť v silovom trojboji na Slovensku stagnuje, neposúva sa, výkony nie sú dobré, nedosahujeme výsledky. A prvý bod tej petície je, že chceme, alebo autor chce, inak ja nie som autor. Vážne, ale ja som autor. Ja ti verím. Ale tiež sa ma to dotýka, takže myslím, že môžem povedať možné číslo, že chceme. Autor a ja, aj Strojbárska obec, aby toto bolo odvolané. Aby bolo nejaké ospravedlnenie a odvolané, že stagnuje výkonnosť. Kvôli tomu, že robili sme veľké výpravy na majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, prihrajem si trošku polievočku, bolo to aj kvôli tomu, že ja som do toho bil, že má to význam robiť veľké výpravy a tak ďalej. Aj keď možno všetci pretekári nemajú svetovú úroveň, nerobia 110 GL, ale keď sú ochotní to samofinancovať, treba to využiť kvôli prípadnému zájmu zo strany možno sponzorov, možno televízie, možno médií, proste viac ľudí priťahne viac pozornosti. No, samozrejme. A plus sú tam v hre aj medaile alebo umiestnenie v rámci štátov. Ktoré opäť to umiestnenie v rámci štátov vplýva nejakým spôsobom na výšku dotácie na budúci rok zo štátu. No a v podstate podarilo sa nám to, že juniorky Equip majstrovstva Európy boli na 3. mieste, na svete boli tie Equip juniorky myslím, že 5. Dorastenky RAW Bench, na majstrovstvách sveta 2. miesto, to hovorím tým Slovensko, celé Slovensko. Na majstrovstvách sveta 2. miesto, na majstrovstvách Európy 1. miesto. Potom sme tam mali, myslím, že aj nejaké 3. 4. miesta v dorastencoch, trojboj aj v benči. A potom už štandardne, inak keď sa bavíme už o pánovi Hornom a Masters pretekároch, tak tam vynikajúce výsledky M3, to sú na 60 rokov páni, tí štandardne robia furt 1. miesta proste, to je paráda. A ešte M1 bench press. Tam mali, myslím, že 1. miesto na svete a na Európe to bolo 2. alebo 3. také niečo. Čiže bol prekonaný svetový rekord, Lenka Veroniová v kategórii do 76 kg, 186,5 sa mi zdá, že dala na Kostarike. Čiže to dáva smysl. Je to jednoducho vymysel, že stagnuje výkonnosť. Nech sa páči, keď má výkonný výbor nejakú štatistiku, aká bola priemerná výkonnosť, priemerné čísla, priemerný počet medailí za posledných 10 rokov alebo za 5 rokov. Keď má nejakú relevantnú štatistiku, čakáme na to a kľudne stiahneme ten bod petície, pokiaľ sa dokáže, že vyslovene je nižšia výkonnosť tento rok ako minulé roky. Nemyslím si to. Rozumím. Druhý bod je to, čo sme už prebrali, tých koučov. Takže jdeme k tomu 3. bodu té petice. Ten obnášel to, že je málo organizátorů a všechno se to hodilo na jednoho člověka, jestli to chápu dobře, pojďme to nějak přiblížit. Vysvetlím, alebo pokúsim sa vysvetliť, neviem úplne, že 100% všetko, ale som
úplne, ale ide o to, že presne tak, jednomu usporiadateľovi, jednomu organizátorovi sa dalo na starosti urobiť všetky majstrovské súťaže. A aby som to vysvetlil, ono tu je trošku rozdiel oproti Českej republike napríklad. Vy máte veľmi veľa súťaží za rok. Áno. Jirka mi spomínal, že 43 alebo 47, taký nejaký počet brutálny. No. Viem, že to bolo cez 40, že už to ide k 50-ke pomaly. Jasne. No a vy máte oblastné majstráky, všelijaké možné, vieš. No a v mŕtvom ťahu a tak. To budúci rok musím prísť, ináč to máš štve, že som tam. Tak to bereme za slovo. No, 100%, akože tak potom môžem pokecať, ale ide o to, že u nás je menej tých súťaží, vieš, u nás je štandardne 8 majstrovstiev Slovenska, nie sú žiadne nominačné súťaže, kvalifikačné, aj keď bol dobrý pokus to urobiť v minulosti nedávnej, ale nejak to nevyšlo proste. Čiže máme len 8 majstrovských súťaží, majstrovstiev Slovenska a potom ako nejaké 1-2 pohárovky sa tam nájdu, vieš, ale už ako myslím, že budúci rok bude veľký problém nájsť tie pohárovky. No a ide o to, že financovanie je takéto. Keď sú akože od minulého roka, je financovanie také, že na majstrovstvá Slovenska je stanovené štartovné 10 eur. Každý zaplatí 10 eur štartovné a do sumy 2000 doplatí zo štátnej dotácie asociácia. Hej? Čiže keď ti príde na súťaž 100 ľudí, to je 1000 eur, takže 1000 ti dá zväz. Keď príde 50 eur, to je 500 a 1500 dá asociácia. Hej? No, pohárové súťaže fungujú totálne na samofinancovaní. Tam je stanovené štartovné 20 eur a nedostaneš nič zo zväzu. Všetko už ide na tom štartovnom a už keď zoženeš ako organizátor sponzora, tak samozrejme nemusíme sa baviť o tom, že jednoduchšie nájsť sponzora na majstrovstvá Slovenska, na majstrovskú súťaž ako na pohárovku, vieš. No a bez nejakého vyhlásenia verejnej súťaže alebo bez nejakej výzvy sa jednoducho schválilo potichučky, bez toho, aby to bolo verejné, sa schválilo jednomu organizátorovi, je to ako KST zvolen, sa schválilo dozvolené organizovanie všetkých majstrovských súťaží. Vieš? OK. Čiže v podstate ono sa to schválilo takým štýlom, že bola nejaká výzva. 8.10. myslím, že bol ten výkonný výbor opäť, kde sa to schválilo, kde sa podpísala zmluva, že bude robiť ten jeden organizátor všetky majstraky. No ale už nejaké mesiace predtým, teraz neviem aký dátum, ale pointa je, že ešte predtým, možno 3 mesiace predtým, Bratislavský samosprávny kraj poskytol dotáciu priamo tomu organizátorovi na nejaké vybavenie na kotúče alebo niečo také, vieš. Čiže prečo to bolo podpísané, keď zmluva na organizovanie tých súťaží bola až teraz, vieš. A v tom medziobdobí, kedy už mal tú dotáciu, ale ešte nebolo podpísané, tak sa dala výzva, že kto chce organizovať pohárové súťaže, vieš. Tak na pohárové súťaže, kde nie je dotácia, sa urobí výzva verejná, vieš. Tam sa urobí súťaž. Ale na tie súťaže, ktoré sú dotované zo štátneho rozpočtu, sa žiadna súťaž neurobila. Proste sa to schválilo bez nejakej súťaže verejnej, rozumieš? Že by sa niekto mohol aj iný zapojiť. Což je vlastně špatně, protože pak tam není nějaká, jako řekněme, zdravá soutěživost mezi těma klubama, kdo udělá třeba, já nevím, řeknu, komentovaný livestream, tak kdo ho udělá prostě lepší, něco takového. Nemá šancu, áno. To prostě posune. Áno, ty keby si vedel spraviť druhý Sheffield na Slovensku, tak nemôžeš robiť majstrovstvá Slovenska, preto, lebo teraz ti príde iba oznámenie, že tak zvolen to robí, vieš. Čiže to vidíme ako problém. To vôbec ako ja absolútne sa na zvolenie ako nemám žiadnu záž, neprechováme nič podobné vôbec, len príde mi to nefér jednoducho. Vieš, a ešte ide o to, že v podstate tie verejné peniaze, vieš, štátne peniaze sa míňajú na tieto veci, vieš. To máš 8 majstrákov, vlastne maximum je 2000, to je 16 000 eur, vieš. Samozrejme, že to bude menej, lebo prídu ľudia, ale do 16 000, vieš.
No a ak sa bavíme o tom, že by boli všetky súťaže vo Zvolene, tak teraz prejdem k tej športovej stránke, hej. Ja som nejaké počul také zvesti, že majú byť všetky tie súťaže vo Zvolene. Neviem, či to je pravda, je to iba také ako klebeta, zase nebudem hovoriť, že to je 100% tak, možno chce ten organizátor robiť po celom Slovensku, ale ak by to robil všetko vo Zvolene, tak je to zle pre trojboj, kvôli tomu, že jednoducho nemôžeš urobiť všetky súťaže na jednom mieste, vieš. U vás napríklad, keď robíte 50 súťaží, tak dáva zmysel 8 majstrákov, úplne naloženú super súťaž, viacdňovú urobiť v Benešove, vieš, a svetla, dymostro jedno s druhým. To má význam, lebo tých zvyšných 42 súťaží je po celom Česku, vieš, po všetkých krajoch, alebo ako, vieš. Myslím, že vy aj máte nejakú podmienku ako športový zväz v Česku, že musíte robiť, aby ste mohli byť športový zväz, musíte robiť vo všetkých krajoch súťaže, sa mi zdá. Přesně tak, že to musí být. My také nemáme niečo, že vieš? to musíš vždycky jmenovat, třeba, já nevím, mistrovství Severní Čech, ono je jedno, že to pořádá ve Světelách, což se teďka teda stalo, ale musí se to jmenovat mistrovství Severních Čech, že jako se to dělá jako na severu, když to tam jako není, ale musí to mít aj kvůli těm penězom taky. Jasné. No ale jednoducho každému aj lajkovi dochádza, že ku prospechu športu je, aby v každom kraji bola nejaká súťaž. Nemôže byť všetko centralizované vo Zvolene a ako inde mimo Zvolena neexistuje trojbarská súťaž. To je zlé prostě. Protože se o tom ani ten jako běžný člověk, který třeba nedělá ten trojboj, nedozví, že něco takového existuje, což znamená, nebude to mít jako to vysvětlu spíš pro diváky asi, že to nebude mít takovou mediální pozornost a zase nepřijdou sponzoři, nepřijdou peníze, což je to nejdůležitější při pořádání. Samozrejme. Predstav si, že by bolo všetky súťaže IPF, že by odteraz boli v Kazachstane. No ešte. Všetky proste. Vieš, že neexistuje mimo Kazachstanu, nebude IPF súťaž, vieš? Alebo to som teraz povedal krajinu náhodnú, áno, ale alebo v Česku, že by boli všetky, vieš? No. Lebo je to v strede Európy, vieš? Proste nemôžeš to urobiť, vieš? Presne tak. A teraz si predstav, že áno, že Jirka Prášek by došiel, chlapci, jasné, tak 50 súťaží IPF, majstrovstva všetkého, vieš, a budete každý víkend robiť a ona, vieš, neexistuje to, no proste v normálnom svete. Přesně tak. A ještě tam byl teda v té petici jeden bod, no to nebylo v té petici, to bylo spíš jako to, co jsi mi psal, tak jako mimo ty, že ty peníze, které vlastně nějakým způsobem tam šly, nějaký ty dotace, tak jsou nějak jako zpronevěřovaný nebo něco takového? Tam je trestné stíhanie na našu asociáciu, áno. Na Slovenskú asociáciu fitness, kulturistiky, silového trojboja aktuálne prebieha trestné stíhanie vo veci subvenčného podvodu. Zase existuje nejaká prezumcia neviny, ja teraz nejdem robiť, ukrižovať niekoho, alebo čo, ako obrazne povedám v tomto podcaste. Áno. Ale je trestné stíhanie, to je fakt, to je verejná informácia, to není, že ja som si vymyslel. Je to verejná informácia, je trestné stíhanie vo veci subvenčného podvodu a myslím, že by sa to malo týkať aktívnych pretekárov. Vieš, u nás dosť závisí dotácia podľa počtu aktívnych pretekárov. Aktívny pretekár je taký, ktorý urobí 3 súťaže behom jedného kalendárneho roka. Okay. No a ako, ktorý zväz športuje má viac, tak ten dostáva viac. My máme inak rozpočty rozdelené. Jo. Fitness a kulturistika má zvlášť rozpočet, zvlášť výpočet pre dotáciu. Silový trojboj má zvlášť. Fitness a kulturistika má do 900 000 eur ročne. Okay. A silový trojboj 38 000 eur ročne. OK, to je docela poměr. Jako je to zaujímavý pomer, že kto je zodpovedný za to, že je taký nepomer a prečo to tak je. To je tiež otázka, no. OK. Hele, a zeptám se tě teda v souvislosti tady z těch všech věcí, které jsme tak jako bavili. Co může udělat obyčejný soutěžící, který mu se to třeba nelíbí a co třeba budeš dělat do budoucna ty, jestli teda něco hodláš s tímhletím dělat, protože přece jenom je to váš svaz, to, kde vy budete budovat ty soutěže. Máš nějaký plán? No, jednoznačne musíme držať teraz všetci spolu, ako myslím, trojbarská obec. Veľa ľudí z tej trojbarskej obce sa začína na nás obracať, že nesúhlasia s veľa vecami. 600 podpisov má tá petícia. U nás mne sa zdá, že
cca okolo 300 lifterov je na Slovensku. Vieš, takí, čo fakt súťažia, že naozaj, že nie sú na papieri niekde, ale fakt súťažia. A 600 ľudí podpísalo, vieš, dvojnásobok. Samozrejme, že to podpisujú ľudia mimo asociácie, vieš, rodičia, kamaráti a tak ďalej, ale aj tak je to nejaký ukazovateľ, vieš, tak predsa len, ja neviem, keď je futbalista 10 000 na Slovensku, tak predstav si, že príde na ministerstvo petícia s 20 000 podpismi, vieš. No, čiže je to veľké číslo na náš šport. Jasne. No a určite nesmieme sa báť ozvať, lebo tu to zašlo do takéhoto štádia, myslím si kvôli tomu, že sa každý bojí ozvať, vieš. Poviem príklad. Na tú Litvu, čo sme rozoberali, mali ísť 3 pretekári. Jedna pretekárka z tých 3 z nášho klubu. Áno. Nedostala vôbec žiadne informácie o tom, o tej Litve ani nič. Vieš, ja som tam vtedy bol veľmi nahnevaný, aj som stále na toho viceprezidenta za tie klamstvá. A nevedel som jej dať žiadne info, iba som jej povedal, že je nominovaná na Litvu. No a ona mi teda povedala, tá pretekárka, že čo má teraz robiť, lebo že ona nevie, jak to bude prebiehať. Vraví mi, že nevie, kto bude vedúci výpravy, kto bude koučovať, ako kedy vôbec tam má prísť, kedy má odísť, v jakom bude hoteli, nevie, koľko má zaplatiť za to ubytovanie, nevie nič, vieš. A taktiež nemá istotu štartu, vieš, lebo jednoducho hovorí mi z jej pohľadu, Michal, malo tam ísť 11 ľudí a zrazu sme v Goodlifte nahodení 3. A ja bez nejakého udania dôvodu, verejného alebo čo, ona nepoznala ten dôvod. No. A vraví mi tá pretekárka, že ja si kúpim letenky dneska a budúci týždeň sa vedenie pán viceprezident poškrabe na hlave a bezdôvodne ma vyhodí z Goodliftu a čo budem robiť s tými letenkami, vieš? Nemá istotu štartu. No jasne. Tak ja vravím, že vieš čo, pánovi viceprezidentovi nevolaj, lebo zase porozprávať ti niečo, potom ti povie, že ti to nedá písomne. Napíš mu na šupu e-mail. Nech to máš písomne, opýtaj sa ho slušne, samozrejme tieto veci. Slušne sa ho opýtala v maili písomne. A pán viceprezident na to odpísal, že nech mu dá telefónne číslo. A ona, pretekárka, na to odpísala v zmysle takom, že dobre, ale chce najprv písomne tie odpovede. Jo. A na základe toho jej prišlo asi týždeň potom. On je ďalej neodpísal, nekomunikoval s ňou, tak potom asi po týždni napísala, dali sme mu, alebo ona mu dala asi týždeň na nejaké vyjadrenie, neprišlo, tak v podstate potom mu napísala, že sa vzdáva reprezentácie kvôli tomu, že pán viceprezident nebol ochotný alebo nevedel dať absolútne žiadne informácie o tej Litve. No a na základe tohto je prišlo vylúčenie z reprezentácie, že má zákaz reprezentovať Slovenskú republiku, to dievča. Aha. Lebo, vieš, aký bol dôvod daný? Že urazila, alebo mala nevhodné správanie k pánovi viceprezidentovi, lebo mu nedala telefónne číslo. A že mu ako zle s ním komunikovala a že neposluchla pokyn ako pána viceprezidenta. Že dať telefónne číslo, neposluchla pokyn. A že ešte jeden pokyn neposluchla, poslali jej podpísať štatút reprezentanta. Neviem, či vy také niečo máte? Ja vôbec netuším, ja som nikdy nereprezentoval. Štatút reprezentanta je papier, kde máš napísané tvoje práva ako reprezentanta a povinnosti. Ale u nás štatút reprezentanta v našej asociácii vyzerá tak, že vymazali všetky práva. Nemáš žiadne práva, iba povinnosti. OK. Čiže ja som povedal, že z môjho pohľadu ja radím to nepodpísať, lebo je to neplatný právny úkon, proste je to neplatné jednoducho, keď máš nejaký papier jednostranný, vieš, nemôžeš podpísať niečo, zmluvu alebo nejaký takýto papier, kde nemáš žiadne práva, iba povinnosti, vieš, musí to byť vyvážené aspoň nejak, vieš. No a to je dali podpísať, ona nepodpísala, takže na základe toho, že nerešpektuje pokyny, tak je dali, že má zákaz reprezentovať Slovenskú republiku. OK. Čiže takto sa a mimochodom to dievča je vicemajsterka Európy.
mala šancu, ako aj myslím, že veľmi dobre úspech, možno aj na medailu na tej Litve. Hovorím, je vicemajsterka Európy a je to najlepšia juniorka na gel body naprieč rávkom, ekvipom, benchpressom, všetkým. Proste ja si myslím aj, že v histórii nebola taká úspešná juniorka, ako taká výkonná. Vieš, možno sú juniorky, čo mali viac medailí na medailu, ale s takými číslami podľa mňa nebola ešte žiadna. Takže... A teda objektívne najlepšia juniorka na Slovensku a dali zákaz, pretože nedala číslo pánovi viceprezidentovi. Čiže zás mám rýpať, ako mám sa pýtať, že prečo chce 50-ročný chlap alebo koľko má rokov číslo na 20-ročné dievča? Vieš? Nevie odpísať. Takže asi tak. Je to docela zajímavý, no. Vrátime sa zpátky k té otázce. Tak, presne to som chcel ako tú pointu, rozumieš? Že preto sa ľudia boja ozvať, lebo sa boja presne takejto šikany. Vieš? Jasne. A týchto zákazov a tak ďalej. No a to je to, čo chcem povedať, že nesmieme sa ďalej báť, alebo trojborská obec sa nesmie ďalej báť sa sťažovať na veci, ktoré sa im nepáčia. Lebo je prax taká, že človek sa nesťažuje a radšej sklopí uši a keď už je toho na ňom moc, tak si zoberie veci a odíde do Open Federácií. Radšej, vieš, lebo tam má kľud. Jo. No a potom máme veľký odlet do Open Federácie. Ale to je nesprávne, to není možnosť odísť do Open Federácie a vykašľať sa na to, ale máš sa ozvať, vieš. Čiže chcel by som, aby sme sa nejakým spôsobom zjednotili ten silový trojboj, aby sme sa spojili a aby sme pracovali pre dobro silového trojboja a pre vytvorenie podmienok, aby mohol nastať rozvoj konečne. Takže i formou tohohle podcastu Slováci, je to na vás prostě, nebojte se, protože Michal tady, myslím, že jako docela veřejně vystoupil s tím, co se nelíbí a co by se s tím mohlo dělat, takže budeš nějaká vedoucí osobnost tady nějakého takového odboje, něco takového? Tak neviem, či sa mám ja akože pasovať sám seba do toho, vieš, ale... to ne, spíš mě, jako, jestli ty bys mohl být ten člověk, ke kterému se ty lidi obrátí, že? Protože oni prostě nebudou psát tomu viceprezidentovi, protože pak je někdo vyhodí náhodou a tak něco. Pokojne sa na mňa obráťte, keď máte nejaký problém, takýto, nejaký problém, ktorý vám bráni v proste napredovaní v tom športe, tak úplne kľudne sa na mňa môže kedykoľvek, kdokoľvek obrátiť a budem sa snažiť mu pomôcť. Treba, aby sme držali spolu a treba sa dohodnúť na ceste, ako von z takéto situácie, ako to spraviť, aby sme mohli naozaj správovať ten silový trojboj v prospech toho športu a nie v prospech funkcionárov. Tak. Alebo môže to byť, vieš, samozrejme, malo by to byť jednotné. V prospech funkcionárov by sa malo rovnať v prospech trojboja, vieš, a má to byť ako, máme ťahať za jeden povraz všetci, ale ako povedal jeden múdry muž pred pár dňami, s ktorým som komunikoval, tak nemôžeme u nás v trojboji ťahať polovica za jeden koniec, polovica za druhý a potom stojíme na tom mieste, lebo každý ťahá za opačný koniec, vieš. Jednoducho tak sa nikam nepohneme. Musíme ťahať za ten jeden a tím se nějakým způsobem půjde. Ty jsi ještě mě říkal vlastně takový další insight, že co ty s tím děláš osobně, že za týden nějak budete jednat s prezidentem IPFK v Rumunsku, je to pravda? Tak co tohleto jednání bude obnášet, protože to by mohla být nějaká jako světlá stránka nebo prostě toho vyjádření té nespokojenosti. Samozrejme, IPF, Medzinárodná svetová federácia trojboja, je nám naklonená a budúci týždeň idem do toho Rumunska na majstrovstvá sveta. Čisto nezáväzne sa chcem porozprávať o tom, ako by sme mohli povzniesť ten silový trojboj na Slovensku a či má nejaké rady pre nás, ako vyriešiť túto situáciu. To je asi tak všetko, no. Okay. Ono, IPF samozrejme nemôže zasahovať do nejakých vnútorných problémov, ako vo vnútri nejakého národného športového zväzu, hej, ale ja mám ešte len 29 rokov, som tu krátko a rád sa rozprávam s ľuďmi, ktorí sú tu veľa rokov a ktorí už zažili toho veľa viac ako ja. Rád si beriem tie ponaučenia
od nich, aby som to nemusel robiť nejaké chyby, hej. Čiže určite plánujem jednať s prezidentom IPF a aby sme prišli na nejaké riešenie, ktoré budem potom samozrejme prezentovať pred trojbojarskou obcou. Aby to nebylo už něco, jenom co si někdo někomu zavolá nebo řekne, ale aby to bylo prostě na papíře psaný, aby s tím všichni souhlasili, aby se našlo nějaký společný východisko. Tak jo, Mišo, já myslím, že jsme tuhle problematiku probrali velice hluboce. Kdo jste to dokoukal až sem, tak můžete napsat komentář, co si o tom myslíte, jak by se třeba mělo postupovat. Jako já vím, že to nevyřešíme tímhle tady na tomhleto podcastu, ale doufám, že to aspoň trošku přispěje k nějakému řešení, že se to otevře, že o tom lidi budou vědět a bude se to nějakým způsobem komunikovat. Takže pojďme se o tom bavit jako lidi a pojďme si psát ty maily, nebojte se. A lidi, hlavně se nebojte ničeho. Takže Míšo, já vám přeju, aby se vám to podařilo vyřešit. Děkuju za přijetí, děkuju za otevřenost, kterou nám tady projevil a ať sa daří, hele chlape. Ďakujeme. Ešte by som chcel dodať na záver, že každý má nejaké názory, nejaké postoje a veľmi sme rozdelení teraz, tá trojbojarská obec. Je to aj normálne v spoločnosti, vidíme to, hej, aj akože mimo trojboja, ale aj v tom trojboji, hlavne na Slovensku sme nejako rozdelení názormi a tak ďalej. Ja chcem len teraz egoisticky prejsť k sebe, že tiež som urobil veľa chýb možno, tiež nerobím všetko úplne dobre, ne som ty kokos král Šalamún, neviem všetko najlepšie, ale vždy môjim najväčším cieľom v tomto športe bola tá profesionalizácia, vieš, aby sme sa správali jak profesionáli síce v amatérskom prostredí, možno sa to zmení niekedy, vieš, ale aby nastala tá profesionalizácia, aby sme robili šport, proste, vieš, aby to nebolo zdvíhanie činiek, ale šport, vieš. Čiže môže byť kritika na moju osobu, môže byť hocičo, ja proste naozaj s čistým svedomím hovorím, že podriadil som život tomuto športu a snažím sa o tú profesionalizáciu. Keď robím nejaké chyby, mrzí ma to, ospravedlňujem sa a budem sa ich snažiť napraviť. Ja nemám problém sa niekomu ospravedlniť alebo povedať, že som niečo pokazil, ale musíme tento istý zámer mať všetci. Ísť pre to dobro trojboja a s tou myšlienkou sa spojiť, neriešiť nejaké žabomyšie tejto spory. No. Takže to je silná myšlenka na závěr. Lidi, máme o čem přemýšlet. Takže tak, děkuju za sdílení. Míšo, ještě jednou děkuju. Ďakujem, že si prišiel. A teďka je konec. Míšo, pěkný, tyjo. Ano, jako, upřímně jsem nečekal, že to bude tak jako vážný, ale mně to přijde teďka